Bod číslo 2, návrh dotku číslo 5, rokovaciemu poriadku miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Dubravka. Poprosím pána Karlovičovu úvodné slovo. Ďakujem pekne za slovo. Teraz ďakujem pekne za slovo. Ako pán starosta na úvod spomínal, zákonom číslo 70/2018 bol novelizovaný zákon číslo 369/90, čiže zákon o obecnom zriadení. Na základe toho sme vám vlastne dneska predložili návrh dodatku číslo 5 k rokovaciemu poriadku, kde sú vlastne všetky tieto zmeny, ktoré boli touto novelou prijaté, zakorporované, inkorporované. A myslím, že v tom materiále sú prehľadne usporiadané, takže asi na úvod toľko. Ďakujem pekne za úvodné slovo. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Nikto sa nehlási. Ďakujem. Poprosím návrh komisného uznesenia. Návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka POA schvaľuje dodatok číslo 5 k rokovaciemu poriadku miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Dubravka a po B splnomocňuje starostu vydať úplné znenie rokovacieho poriadku miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Dubravka. Ďakujem pekne. Pani poslanci, prezentujte sa a hlasujte. Za 21:0 proti, no sa zdržalo, uznesenie bolo prijaté.